Ako sa naladiť na pracovný deň, keď sa vám naozaj nechce? Cvičením. A začnite pokojne už v posteli. Čo by sme mohli urobiť, aby náš deň bol krajší, aby sme sa cítili dobre a urobili aj niečo pre svoje zdravie? Prvé najlepšie sa dobre vyspať a potom má človek naozaj že dobrú náladu a energiu. Takže to je taká prvá vec, ale treba začať zvolna a najskôr sa ponatiahovať, už v posteli je super sa natiahnuť, že keď to človek zobudí, tak ako prvé vlastne to telo je také uležané a treba ako keby pohľadiť všetky tie svaly, aby sa uhladili, aby sa tam ten kolagen, čo sa v noci vytvára, zase uhladil, takže sa treba normálne natiahnuť ako psíček a mačička ráno v posteli a potom sú ideálne také, že pozdraví slnku, čo všetci asi aj poznajú, väčšinou, kto počul niečo o joge, naťahovacie cvíky, ale potom už môže si trošku aj akože nejaké posilovacie, ale nedávala by som na začiatok hneď niečo veľmi náročné. Skôr také, aby sme sa pripravili, predýchali, akože rozhýbali kloby, rozhýbali tieto šlachy a to by mohlo fungovať. Môžeme začať aj takto, ako keď sedíme, a ponatiahujeme si napríklad krčnu, kľudne na tom vankuši, lebo človek udrží ľahšie vystretý chrbát, keď má trošku vyššie pánvu. Takže môžeme si nasmerovať bradu v podpazušnej jamke a tou istou rukou si dať dlaň na temeno. A teraz zatlačím tou hlavou ako keby proti prstom na ruke. Uvoľním si opačné rameno, vlastne krásne natiahneme trapez a bočnú stranu krku. A samozrejme to isté urobíme na druhú stranu. Rada sme podpazušná jamka. Zatlačím hlavu proti prstom, uvoľním si rameno, aby sa to ešte viacej natiahlo. A pomôžem. Tak. Potom predlžím chrbticu. Ono je najlepšie, ako keď ma niekto ťahal za uši. Takže vyťahujem a robím si medzi stavcami priestor, kde sa nadýchne a s výdychom pozriem cez rameno dozadu. Nasmerujem tam aj pohľad. A potom s nádychom pozriem dopredu a vyvíjim zase druhá strana. A vrátim sa naspäť. Môžem si vystrieť nohy. A teraz len rozhýbeme prsty. Čiže chcem ako keby roztiahnuť prsty na nohách do široka a zatnem ich takú nožnú pesť. Mm-hmm. A zase roztiahnem a nožnú pesť. Nemusím ich vystierať, stačilo? Nie. A teraz môžeme také, že prepnúť špičky a vytiahnem pety. A ešte raz prepnem. A vytiahnem pety, sa vytiahnem za rukami na špičky, držím balans a potom idem na pety a zdvihnem prsty. A ešte znova vytiahnem na špičky, držím balans a prejdem na pety a zdvihnem. Poďme skúsiť kráčať po petách dozadu. Toto je hlavne dobre pre ženy, toto kráčanie. Mm-hmm. Po petách, môžeme ísť aj po petách zase dopredu, lebo sme ešte malinký kúsok. Mm-hmm. Ženy nosia vysoké topánky a sa im skracujú lítka vlastne. Ale môžeme ísť po špičkách, prepožujú, ale to je zaujímavé, to nezažívajú a idem naspäť zase dopredu, že sa tak poprechádzame. No a tu sa dá práve urobiť toto, že máme túto loptičku a to dám. A je dôležité, aby tam boli tieto ostne, také drobnejšie? Na nehové zakončenie je to super. Akože ja mám bez ostňov, mám obyčajnú loptičku, tá je tiež super a je to skôr také masážnejšie potom. Mm-hmm. A potom, keď mám takúto mekú loptičku, tak tu potom môžem aj dať si takto pod petu a stláčať, že si vyslovene ako keby rozmasírujem. A môžem si dať ten pozdrav slnku. To sa vždy začíname na začiatku položky. Nechám si nejaké 10 cm na položke pred sebou, aby sme mali tam položky ruky. Spojím si dlane a dôležitý je ten správny postoj. To znamená, že sa niekto natiahá za uši, vytiahne sa, hej, mám schované rebra, že nepretlapol sa dozadu. A otlačam sa od bok, obtiením si prsty na nohách, také dobré pre stabilitu a pôjdeme, ako mám spojené dlani, idem s pohybom rukom a tu si dám nádych a spojím dlani hore na hlavu. Výdychom ruky spustím opäť pred hrudník, pokrčím nohy v kolenách, idem si položiť ruku a hrudník na stehna, uvoľním krk aj hlavu, takýže hlboký predklon. Položím si dlane na stehna, lakte si dám v telu a zdvihnem hrudník, ťahám lopatky dozadu, rovný predklon. Položím dlane a kráčam dozadu, idem na kolená a do pozície dieťaťa. Čiže môžem si položiť čelo na podložku,
tu nám vydýchnem a s ďalším nádychom idem na všetky štyri do pozície mačka, čiže mám dlane pod ramenami, kolena pod bedrami, zase spevním sa tu nám, tým, že zatlačím dlaňami do podložky a kolenami, posadím si špičky prstov smerom do kolena a idem vyhnúť pánvu hore a idem do pozície, ktorá sa volá, že bez hlavou dole. Kľudne si nechám pokrčené kolena, lebo mi to uvoľní chrbát. A s ďalším nádychom len kráčam zase k rukám, tam si dlani nastihnú, lakti k telu, rovný predklon, výdych, opriem sa brúchom aj hrudníkom, ostiehnam, uvoľním krk, hlboký predklon a teraz cez taký podrevierny idem sa postaviť, spojím dlani nad hlavou a výdych s druhým predklonom. Hej, taký úplne jednoduchý pozdrav slnka, toto sa vlastne opakuje kľudne 5-6 krát, lebo je to veľmi rýchle, ale môže to naozaj robiť väčšina ľudí aj s problémami s chrbticou a s takými kadejakými pohybovými problémami, lebo je to také, že jednoduché.